Ako vyzerá môj deň na univerzite v Anglicku? Ráno rýchla sprcha, hneď po nej som samozrejme musela deň začať kávou. Navarila som si skorší obed, keďže som školu začínala trošku neskôr. Popri obedovaní som sa stihla nachystať, no a tu už mierim do školy. Ja akurát sa nachádzam už v areáli nášho kampusu. Zvyknem do školy chodiť pešo, keď to mám nejakých 15 minút. Mala som také pomalšie ránko, skorší obed, keďže mám školu dnes od 12. do 5. Akurát merím do knižnice podpísať nejaké e-maily a potom ma čaká prednáška aj seminár z psychológie, tak poďte za mnou. Ale ešte predtým vám ukážem, že v akom nádhernom prostredí sa nachádza náš kampus. No povedzte, kto by nechcel študovať v takomto krásnom zelenom prostredí? Tu vás vítam už v našej knižnici, ja som si našla miestečko, podpísala som si na spomínané e-maily, taktiež pozrela materiály na najbližšiu hodinu, keďže dnešnou topik bolo health and safety a tu sa to naozaj neberie na ľahkú váhu. Spravili sme si na úvod kvíz. Toto je veľmi známa EpiPen, ktorá sa používa na silné alergické reakcie. Tu nás vyslali nájsť najbližší defibrilátor v areáli a samozrejme naučili sme sa ho aj správne používať v prípade, ak by sme ho museli použiť. Za čo sme nervózni. Ja sa hlásim už úspešne z postele, takto večer si zvyknem len pustiť nejaký film alebo prečítať dobrú knihu. Momentálne sa venujem dokončovaniu CVčka na magisterské štúdium, ale čoskoro to dokončím a potom už len vypnúť svetla a spať. Držím prsty na tej vašej ceste k štúdiu bez hraníc. Oplatí sa to, stojí to za to.